Bam! Čaute, to je Goga, vítajte pri ďalšom dennom vlogu. Už, ty vole, už 100 rokov nebol. Asi týždeň a pol, lebo som bol chorý teraz a teraz som v garáži, po dlhej dobe musím ísť natáčať Happy Wheels. A to je Špek. Maggie! Ahoj! Sa aj teraz nechce nadávať, je rozospatá. Aspoň raz za čas je ticho. Je tu trocha neistá v tej garáži. Tuto má celý gauč pre seba teraz. Že Špek? Čo si o to myslíš? Maggie. Maggie, ty plinidlo. OK, dobre. Takže ona tuto má celý gauč pre seba a tuto je môj filmovací roh. Tam mám juice, počítač. Tuto je svetlo, ktoré nasvedcuje zelené pozadie. Aby ste sa nemuseli pýtať, že jak to robím. Že ma v tej hre potom je vidieť, ako keby som bol v nej. Tuto mám skriňu. Tu sú trúbky. Tuto mám druhú skriňu s haraburdami, tam sú obrazy, ktoré pôjdu na stenu túto a tu mám stoličku. Stôl sa vymenil za oveľa väčší stôl. Aktualizácie Windows neznášam. Všetci musíte neznášať aktualizácie Windows, to je úplne hrozné. No, takže ja tu v podstate filmujem, takže tuto mám kameru, mikrofón a tuto zapnem svetlo. Teraz to mám také, že intimčo takto do rohu, že to vyzerá cool, tak to máte zasvietené za monitorom. Ale keď natáčam, tak to nasvietím na seba a v podstate mne to takto svieti do ksichtu. Teraz sa to ešte rozžaruje, toto je ešte slabo, ale potom mi to svieti do ksichtu a ja vidím takto monitor a pritom som rozžiarený tuto a točí ma to. Tak aby ste vedeli, jak Gogo už natáča, vidíte, už ma to začína svietiť spredu. A touto druhou lampou, ktorá není ešte zapojená, lebo teraz tu zapájam teplo týmto prenosným vetrákom, aby som tu nemal zimu, tak to robí teplo. Tak potom namiesto toho zapojím do zastrčky toto, čo je moja lampa a v podstate bude pekne celé zelené svetlé. Tak, technika natáčania. Profesionálne. Asi tak, zajtra mám ešte voľno a potom pozajtra idem do školy. Ešte sa liečím, viete. Doliečujem posledné zbytky a natáčam. No, v podstate teraz tieto 2 dní budem natáčať. Aha. Čo Maggie, čo si o tom myslíš? Maggie. Auj. Auj. Ona je toto za pozadím, akože za mnou. Toto je gauč za tým a tam je Maggie. tak si my tu žijeme. Dúfam, že vy v škole nemáte stres. Užívajte si to. Škola je dobrá. Dobre, nebudem svíňať. Už sa mi zapol. Aktualizácie do prdele. Super. OK. No tak. Tak sa vrhnú na natáčanie a uvidíme sa potom niekedy. Dobre, čaute. Váša. Vypni sa.